Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level zrážka klonov. Doktorová armáda klonov stráži bránu do nebeských hor. Našim hrdinom je Okardu po nohách kvôli tomu, aby sme mohli využiť jeho špeciálnu schopnosť dupania. Inak máme iba základné brnenie, bronzové, bronzový štít, opotrebované bronzové brnenie a aj opotrebovanú bronzovú helmu. Úmyselne sme si dali najslabší jednoduchý meč, ktorý spôsobuje iba újmu 12 bodov za sekundu. Pretože rovnakú zbraň bude mať aj náš klon. Keď si porovnávame zdravie nášho Okara a súperovho Okara, vidíme, že je toto isté. A rovnako aj zdravie strelcov je 30 a zdravie vojakov je 200. Najskôr sa presunieme s tým Okarom niekde do stredu súperovej armády na pozíciu 76-69. Je to kvôli tomu, že chceme použiť to dupanie, pretože klon nevie používať špeciálne schopnosti a to je kľúč k tomuto levelu. A keď použijeme to dupanie, tak to dupanie spôsobí priestorové poškodenie v dosahu 15 metrov a s hodnotou 100, takže nemá mi prežiť žiadny lukostrelec. Odoslať. O zvyšok sa postará naša armáda. Nič nám už nestojí v ceste do nebeských hor. Ale my si ešte najskôr prejdeme niektoré levely k púšti. Ah!